Oh, won't you stay for the ride? Cause all the views will be nice. Lend the stories that we'll tell our friends. We'll make him laugh until the party ends. Máš proste v ruke karty. Zelené to asi nie je dobré. Opa. Ale akože, tu máš 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a teraz si predstav, že ťa fajčí a ti kusne do kokota, ten had. Áno, máš od bolí ťa to. Bracho, ale... Kvôli tomu je to Ačko. Ten medúza, Ale už gusať nemusí. Čo robí ten Eliáš? Ačko, Bčko. Čo robí ten Eliáš na tej kamere? Ja sa na neho vždycky kúknem raz. Čo robí ten Eliáš, ty kokot? No čo je Eliáš? Čo robí ten... Vybežte strašne rýchlo, ja nestíham. Ja nerad prerušujem vašu konverzáciu a Eliáš si picha heroín momentálne. Chlapče, Eliáš je podľa mňa entita z Backrooms, jeho by normálne mali jebnúť do SCP, kámo, normálne, že je nejaký tvor neznámy. Čo to na trezor, ty kokot? Predsa verí, že... Ona išla backnúť akurát, to je piča. Nech ide. To je buzerant, vy... Vážení spoluexistující občané, to, co teďka uvidíte, nikde neříkejte ani neskoušejte. Toto je lolko, vytáhne to z vás to, co je nejhorší. Erko som nedočahol! Čo bolo? Ja som nedočahol Erko, buzerant vyjebaný, aby mu skapala. Ty kokot. Niekoľko mostov vyjebanému bíkovi spíčenému. To je buzerant vyjebaný, hej, koľko mu ostalo? Kokot. Tak to ti jebe, tak toto bola šukačka. Nabehni na ňo a ošti mu kapucu. Ty kokot, normálne do ksichtu mi prskol. To je šukačka. Ty kokot. Poďo, mňam. Poď. Na jakom mieste by sa ti najlepšie sralo? V džungli, v McDonalde, u Peťa. Napíš do komentů. Ale on to hrá, hej, na 4. Ja to nechcem hrať s Danom už teraz, ani sa mu ne... Disconnect. Vyjebaný. Kurva. Congratulations. Tu go jeda, ty kokot. Biela 73. Anymore. Ani neviem To tam Peter? No máš časí, lebo už som to išiel rozjebať. Do piče! Nádherná, fantastická. Tretie pivo. Ja to bol Peťo? Dobrá. Dobre, lebo hem tára záva. No, dobrý farár. To čo som povedal? Tak som akože Ty mohol kokot, tak uhrať týpek otvoril, kámo, 6-krát vínečko. Yes. Jak píska, kokot vyjebaný tefal. Kurva! Poď ešte. To čo bolo?! Dobre, ja mám nervy a kokot. Mne sa to normálne seklo. Ešte. Yes. Ja mám také šťastie, že mám drahú klávesnicu. Ešte. Koľko? To ti jebe. Chytil som, ty kokot. Barakuda. Kúkaj sa. Sergej Barakuda. Kúkaj Sergej, aby som chytil. Ty kokot. Kúkaj, 10 kg má. Čo je? To čo je to? Nie je také veľké. Čo ti jebe, 10 kg má. Big Swamp Boss.